Anime štúdio Bones sa dohodlo s Netflixom a spoločnosťou Toho na vytvorení novej anime sérii o najslavnejšom kaiju vôbec. Áno, hovorím o Godzille a Netflix má čo napravať po katastrofálnej trilógii. Teaser nám moc toho neprezradí, ale hudobná zložka poriadne navnadí. Škoda len, že čítam v obsahu a množstve postav, medzi ktorými nájdeme vedcov, robotníkov, inžinierov a to znamená iba jedno. Zase bude anime venovať priveľa zbytočného času ľudstvu. Už mi to tak strašne lezie krkom. Prečo nemôže konečne vzniknúť anime alebo film, v ktorom budú len kaiju? Nevadí. Aspoň tam bude Godzilla. Pre fanúšikov opäť povinnosť.